Minulý týždeň na ceste, ktorá je Žarnovičanom známa ako okrutá, sa stala taká, dá sa povedať, kalamitná situácia, kedy hrozilo, alebo teda doslova aj padali skaly z lesa, teda z prilahlého lesa práve na túto cestu. Cesta patrí mestu, les patrí lesom Slovenskej republiky. No a teda vy ste sa podujali v spolupráci s mestom a s dobrovoľným hasičským zborom a samozrejme vašimi pracovníkmi túto situáciu riešiť. Tak povedzme si, o čo tam teda išlo? V podstate, ako ste už povedali, boli sme vyrozumení, že nad miestnou komunikáciou z Okruty do Lukavice sa uvoľnili, zbrala jeden veľký balván väčších rozmerov a dva menšie balvány, ktoré ohrozujú miestnu komunikáciu. Bolo to v blízkosti odbočky na Prôsne. Boli sme vyrozumení mestskou políciou i obvodným oddelením policajného zboru Žarnovici. V podstate miestna komunikácia patrí mestu. Je to miestna komunikácia, ktorá je vlastne prístupová cesta do časti Žarnovici-Lukavica. Po obhliadke sme zistili, že skutočne hrozí tam nebezpečenstvo, že tieto skaly veľké by sa mohli uvoľniť a ohrozovali teda tú miestnu komunikáciu. Jednak motorové vozidlá, ktoré tadiaľ chodia, ale ako aj vieme, je to veľmi obľúbená prechádzka obyvateľov Žarnovice. Tak sme sa rozhodli v spolupráci s mestom, aj keď uvoľnenie skala zbrala nebolo spôsobené žiadnou našou hospodárskou činnosťou, nič sme tam nerobili. Mhm. Bol to vyloženie prírodné vplyvy, dážď, mráz, zvetrávanie a jednoducho došlo k takémuto stavu neriešili sme to tak, ako to robia možno v iných mestách, že hneď sa vyhlási krízová situácia, ale sme povedali, že pokiaľ budeme zvolávať krízové štáby, tak budeme sa snažiť to odstrániť. My sme rokovali s tromi firmami, ktoré sme v priebehu 3-4 dní, ako nám to bolo nahlásené, ako sme to my zistili, s nimi rokovali. Vzhľadom tomu, že všetky tri organizácie alebo dodávatelia, ktorí sa chceli podujať na odstránenie tohto havarijného stavu, to chceli robiť mechanizmami a po vyhodnotení na mieste to rizikovo, tá rizikovosť taká bola veľká, vzhľadom ten jeden balbalón taký veľký, keby sa uvoľnil, tak sa obávali, že mohol by zasiahnuť mechanizmus, mohol by poškodiť miestnu komunikáciu, zábradlie a jednoducho nechceli sme spôsobiť to, že ak ten balván padne pri tom uvoľňovaní a padne na tú komunikáciu a dôjde teda k poškodeniu komunikácie, kto sa tam bol pozrieť, tak vie, že je to strmý ráz do hrona a nevedeli sme si predstaviť, ako by sme potom zastabilizovali ten svah, aby sa teda mohlo chodiť. Následne sme teda oslovili hasičov, dobrovoľných hasičov zo Žarnovice, ktorí sa boli na to pozrieť, vypracovali nám ponuku a podujali sa, že to zrealizujú teda ručne. Nie, celkom som si to nevedel predstaviť, až potom v sobotu, keď to robili, tak mi bolo jasné, ako to... Diváci vidia, že ako to robili. No a akceptovali sme ich cenovú ponuku a v sobotu 22. februára došlo k odstráneniu uvedených skál alebo balbanov, ktorí ohrozovali miestnu komunikáciu a teda aj chodcov, aj osobné autá dobrovoľným hasičským alebo členmi dobrovoľného hasičského zboru v Žarnovci, ktorou aj touto cestou by som sa im chcel ešte poďakovať vzhľadom tomu, že som sa bol pozrieť, ako to odstraňovali. Bolo tam veľké riziko toho, že pri uvoľňovaní, alebo teda keď spracovávali tie balvany, tak sa mohlo uvoľniť ďalšia stena nad nimi a hrozilo tam nebezpečenstvo, že skutočne, že tam mohlo k úrazu dôjsť, no ale chlapci to zvládli, tak ešte raz im ďakujeme. Dobre, tak v akom stave to je? Je to v tejto chvíli zabezpečené a zjazné? Momentálne si myslím, že je to stabilizované, je to zjazné,
proste musíme brať ohľad na to, že je to skalný masív alebo skalné bralo, ktoré je už zvetralé, čiže nie je nikde vylúčené, že sa to nemôže v budúcnosti zopakovať, ale si myslím s tým, že, sme neodstránili len tie balvany, ktoré viseli nad cestou, ale ešte došlo aj k očisteniu povrchovému tej skaly, čiže všetko, čo bolo zvetralé, tak sa členovia dobrovoľného hasičského zboru snažili odstrániť a za to ten materiál je tam také množstvo napadané, že to nie je len z tých balvanov troch človek, to, ktoré ohrozujúcich, ale vlastne došlo aj k čisteniu tej steny. Dohodli sme sa s mestom, v prvom rade chcem povedať, že je to ich komunikácia, že mestská polícia bude danú lokalitu monitorovať a v prípade, že by dochádzalo k nejakému ďalšiemu ohrozeniu, tak to budeme riešiť a možno do budúcnosti sa uvažuje s tým, aby sa zabezpečila teda miestna komunikácia aj taký bezpečnejšia trasa pre tých chodcov v danou lokalitou, že sa tam dajú nejaké betónové zábrany, aby aj padajúca skala nepadla na cestu, ale aby ho tie zábrany zachytili. Ja som si všimol, že na tej okrúte, teraz celej myslím všeobecne, je ešte minimálne tri možno takéto miesta, nie tak závažné, ale nejaké tie skaly, ktoré sú tesne nad cestou a tiež nevyzerajú bohvie ako ľudovo povedané. Čo s tým teda plánujete, spolupráci s mestom samozrejme, no tak úvodzovka skala je vaša, cesta pod tým je mestská, hej, tak preto hovorím, že spolupráci s mestom, či nejak. Máte pravdu, v podstate ja si myslím, že miestna komunikácia do Lukavice je na viacerých miestach, nehovorím, že nemôžem povedať, že v kritickom stave, ale v takom stave, kde určite môže dôjsť takémuto zosuvu. Pevne verím, že nie v takom množstve alebo veľkosti tých balvanov, ako došlo v tej lokalite prôsne. Rozmýšľali sme, že by sme to nejako zmonitorovali tie miesta, len hrozí tu jedna vec, že v podstate, keď by sme sa pustili do niečoho, že budeme čas tam niečo odstraňovať, alebo by sme vypílili tie dreviny nad hranami tej cestnej komunikácie, že môžeme spraviť ešte horšie, že sa to začne uvoľňovať, lebo čiastočne tie stromy a ten korenový systém to tam spevňuje a to drží. Všetci vieme, alebo tadiaľ, ktorí chodia, vedia, v teréne, akom reliefe je tá cesta budovaná, že v podstate pravá strana brála, skalné, dole máme zraz do hrona, čiže spoločne sa musíme snažiť, aby tá cesta čo najdlhšie vydržala v takom stave, ako je, aby ten prístup do tej časti Lukavica bol vždy zostal. Aby tam priechodné bolo to pre osobné aj nákladné autá. Veľmi ma tešil, alebo nás teda, že verejnosť to vnímala, že sa tam niečo stalo, že to ohrozuje a teda bol na nás vyvinutý aj určitý tlak, aby sme to čo najrychlejšie odstránili, ale ja by som ešte chcel jednu myšlienku, že dali sme tam finančné prostriedky a snažili sme sa to, aby to bolo bezpečné. Ale pri tom, ako sme tam intenzívnejšie chodili, sme zistili, v akom stave sa nachádza okolie miestnej komunikácie. Určite nie je to činnosťou nás, lesníkov alebo zamestnancov odštepného závodu Žanovica. Sú tam vrecia s odpadom, pneumatiky, nábytok, sedačky. Čiže poprosil by som všetkých, ktorí tam chodia a vyvážajú smeti, pevne verím, že v Žiarnovici sú na to vyhradené miesta pre komunálny a iný odpad, aby ho vozili tam, kde majú, aby ho nevyvážali do prírody, lebo na jednej strane sme tam robili niečo pre bezpečnosť chodcov, ale na druhej strane si myslím, že teraz to bude bezpečné, ale ten chodca sa nebude dobre cítiť, keď bude vnímať ten bordel, ktorý je tam. Ale nie je to bordel náš, je to bordel tých nesvedomitých obyvateľov z okolia. Čiže poprosil by som, dávajte to tam, kde to treba,
a v mesiaci apríli budeme s mestom robiť určite akciu na vyčistenie okolo komunikácií smerom na Lukavicu, tak by som bol veľmi rád, keby ste sa do toho, kto bude mať chuť, zapojili s nami. Ďakujem. Prvá úvaha bola taká, že by sa len vlastne odstránili dve otrhnuté skaly, ktoré boli zaklesnené v stromoch. Ale že pri bližšej obhliadke bolo treba očistiť vlastne najprv to bralo, skaly sa otrhla, ktoré bolo úplne zvetrané. Na to nebolo iné techniky, len ručne, lebo každý otras hrozí, že sa to bralo otrhne celé. Takže vlastne pomocou zdlaňovacej techniky sme sa museli z vrchu spustiť, očistiť si najprv to, čo máme nad hlavami a až potom sa vlastne pustiť do tých dvoch skál, ktoré boli zaklesnené. Tie boli treba nejako najprv zabezpečiť, preto tomu, aby nám neušli dole na cestu. Takže sa podložili vzduchové vankúše, zburtňovali sa to ostrom a potom postupne sa to zbíjačkami rozbíjalo. Mm-hmm. Koľko ste tam boli a koľko vám to trvalo, hodín alebo dní, neviem? No, za jeden deň to bolo spravené, trvalo to tuším nejakých 8-8,5 hodiny, dokopy možno 4 ľudia. Mm-hmm. 4 ľudia. No a technika teda, tam si teda spomínal nejaké vankúše, o čo išlo a zbíjačky teda? Takže no, vlastne vzduchové vankúše boli, dve zbíjačky, jedna silnejšia, jedna slabšia, tiež bol taký výber, že nemohla byť tá zbíjačka veľmi silná, aby nerobila veľké otrasy, takže to bolo také na hrane, dá sa povedať. No a centrála, káble, elektrika, zlaňovacia technika, vankúše, to je tak všetko. Mm-hmm. Tak ste si, takže tú sobotu v podstate, minulý týždeň ste to zmákli teda za jeden deň. Ako to tam teda vypadá po vašom odchode? Čo sa týka tej skaly, myslím, a ďalšej práce, bezpečnosti možno na tej okrute. No, tá skala teraz by mohla akože držať tam z tej skaly, z toho brala, čo nebolo otrhnuté, išlo skoro 2 metre dolu, čo sme museli odlúpať z tej zvetranej časti, takže vyzerá, že teraz by to mohlo byť za nejaký čas pevné, kým to zase nezvetrá. A tie dve skaly, čo vlastne boli v tých stromoch, tie sú odstránené, úplne rozbité, takže tam nie je žiadny problém. Mm-hmm. No, ja videl som, aj som sa teda spýtoval, sú na tej okrute ešte ďalšie miesta, dá sa povedať, obdobné. Čo, ako to ty vidíš a koľko to vydrží v takomto stave? To je ťažko povedať. Môže prísť jeden mráz alebo jeden dáž a po ňom mráz, môže to roztrhnúť, môže to padnúť a môže to vydržať 10 rokov. To je ťažko povedať. Nedá sa to odhadnúť, takže či to padne, či to nepadne. Môže prísť silný vietor, vyvrátiť stromy s koreňom a zoberie to aj tie skaly, takže to je ťažko povedať. Takže každopádne asi vás ešte nejaká tá robota tam čaká. No tak to už záleží na ľudí, ktorí o tom rozhodujú, no, treba spraviť, či nie, takže tak dúfajme, že skôr sa pôjde tou preventívnou cestou, teda že skôr, ako teda až keď to spadne a dúfajme, že sa teda nikomu nič nestane. Tak, ďakujem za tieto informácie. Nie, nie, nie.